o chvíľočku naši hosti, že keď zjeme také jedno stratené vajíčko so špargľou, že koľko treba cvičiť na vibračnej plošine. Áno, my sme tu, trošku sme sa zarozprávali, toto je Dagmar Liďáková, dobrý deň, toto je Kika, dobrý deň, Kika nebude nič hovoriť, ona je tu na šport a my dve sme tu na kecanie, ako sa vraví. Toto je vibračná plošina a ak dovolíte, Dagmar, mám pre naše diváčky jeden taký pozdrav pre jednu z vás, konkrétne pre pani Blažku, ktorá má dnes narodeniny a je úplne úžasné, že si zaželala k narodeninám takýto stroj a verí, že ho dnes dostane. No, tak pani Blažka, všetko naj a my si teraz poďme povedať, na akom princípe vlastne tá vibračná plošina pracuje a v čom je benefitom pre nás, pre ženy. Tak, takže... Alebo aj pre mužov. No, je to pre mužov, pre ženy, je to vlastne pre všetkých. A dôležité je, že vlastne vibračná plošina funguje na báze vibrácií. Sú to veľmi silné vibrácie, ktoré vlastne dávajú do tela impuls a tým pádom to telo vo chvíli, keď iba stojíte vlastne na tej vibrácii... Poďte nám už niečo ukazovať. Tak už iba v tejto chvíli, keď sa takto iba postaví, tak vlastne tie svaly musia vyrovnávať tú vibráciu, čo znamená, že oni okamžite sa spevnia. Hej, tam okamžite nastáva kontrakcia s tým, že vlastne cvičenie na tejto vibračnej plošine vám v podstate zapája hneď 95% svalov. To znamená, že naozaj, že keď si to divačka zapriala, naozaj bude spokojná, lebo vlastne 10 minút cvičenia na tejto vibračnej plošine je ako keby ste boli hodinu vo fitness centre. Takže sa vlastne skráti čas cvičenia a na druhej strane zapájame naozaj... Zapájame svalstvo. Škoda, že to nemôžete cítiť, určite kolegovia by radi takto oskúšali, ale je to úžasné cítiť, ako tá ruka vibruje, možno takto to budete vidieť na moje, neviem, či to kolegovia stihnú, ale je to jednoznačný pohyb, ktorý vidíme, že Kike to teda vibruje o 107. Dobre. Je to hlavne jednoznačný pohyb, že ona vlastne po 1,5 minúte tohto stoja je ako keby 20 minút bežala. Tak vydržte, ale neodpadnite. Dobre. Aké ďalšie cviky sa na tom dajú robiť? Toto je asi základný, kedy sa, ako ste povedali, zahrejem sa. Áno, presne. Toto je vyslovene základný cvik na zahriatie s tým, že trénuje sa tu absolútne celé telo. Je to či pre ľudí, ktorí majú nejaké pohybové problémy, je to pre zdravých ľudí, tam by som doporučovala dynamický tréning, že naozaj môžete mať rôzne pohupovania, rôzne iné ťažšie cviky, než tu ešte možno ukážeme, s tým, že je to naozaj pre všetky vekové skupiny. Záleží od toho, že či sledujete zdravie, alebo sledujete kondíciu. Veľmi zaujímavá informácia pri tomto stroji je, pokiaľ viem, že je dobrý na celulitídu. Áno, je to presne, je to tým, vlastne tou vibráciou, nielen, že sa zapájate svaly, ale vlastne sa to aj prekrví. To, čo sa nám normálne, ženám hlavne neprekrví. A vlastne v tej chvíli naozaj po určitom čase sa veľmi zlepšuje celú. Dobre, zatiaľ sledujeme to, ako Kika teda sa drží, čo je veľmi príjemné. Je to možno aj pre starších, ktorí... Áno, a toto je cvik, ktorý... Toto už je kvázi cvik pre... Daj tempo. Toto je vlastne cvik už pre pokročilejších. V tejto chvíli vlastne už tam nie je len ten statický tréning, ktorý funguje iba cez tú vibráciu, ale pridáva sa do toho dynamika. A keď sa to vlastne urobí v podstate ten 20-minútový tréning takto s dynamikou, tak je to naozaj veľmi dobré aj na zoštihlenie. Dobre, poďme k ďalšiemu cviku, ktorý vieme na ňom predviesť. Daj na stehna. Teraz nehovorím, že je to len pre pani Blažku, hej, ale aj pre nás ostatné. Napríklad pri tomto cviku... To je ťažké. Ženy to majú celkom radi, lebo je to úžasný cvik na štvorhlavý stehenný sval, na zadoček, s tým, že zase statický tréning, presne takto, ako to vidíme v tejto chvíli pre začiatočníkov, pre stredne pokročilých s menšou dynamikou, áno, a pre veľmi pokročilých, ale to už je naozaj, toto doporučujem skôr s trénerom, aby tréner na vás dával pozor. Pridržal, keby náhodou. Napríklad. Je tu veľmi dôležitý postoj a držanie tela. Naozaj pri tej vibrácii, ak máte dobrú vibráciu, dobrú vibračnú plošinu, je veľmi dôležité dávať si pozor na vaše držanie tela, pretože keď to dlhodobejšie budete robiť zle, tak si môžete vytrénovať hocičo. Výborne. K tomu sme sa hneď dostali, že lepšie je možno začať s trénerom, ktorý nás trošku navedie a naučí. Poďme na ruky. Robí to niečo aj s rukami? Áno. Lebo videli sme zadoček, lebo toto robí zadoček, stehna, videli sme celulitídu, zatiaľ teda cviky a ideme trošku aj chceme mať kraj. Kika má veľmi pekný sval. Áno, tak práve preto, že je to úplne jednoduché, stačí iba takéto nejaké popruhy a už v tejto chvíli okamžite vidíme, jak sa je nápol biceps. Ukáž nám na triceps, na ramienka. V tejto chvíli vlastne krásne pracujú ramena a pracujú, pokiaľ vaše telo beží. Ono to telo stále beží a ešte máme k tomu vlastne ramena. Preto je to cvičenie také účinné. Môžeš nám ukázať ešte triceps? Dozadu. Tá noha dozadu. Tak, laktíky vedľa seba. Tak, k sebe. Výborne. V tejto chvíli zase nám trénuje
triceps, zadná strana paží. Takto sa to dá v stoji. Toto sú zase tie ľahšie cviky, skôr pre tých začiatočníkov. V sede môžeme ukázať, čo už budú naozaj pre pokročilých. S tým, že tuto upozorním divačky, keď majú doma vibračnú plošinu alebo pôjdu si zatrénovať. Dôležité je vždycky kontakt medzi telom a plošinou nesmie byť. Hej, je to kvôli tej vibrácii, že to znamená, musí byť nejaká takáto podložka. Vždycky musí byť podložka, alebo tenisky, keď stojíte, keď idete na ňu, musí byť podložka. Ukáž, prosím ťa, na triceps v sede. Áno. Tak, výborne. Tento cvik určite mnohé z nás poznajú, ale na vibračnej plošine je niekoľkonásobne náročnejší. Jednoznačne. A určite efektívnejšie je to cvičenie. Jednoznačne. 30 minút dynamického tréningu je ako 2,5 hodiny v posilovni. Viem, o čom hovoríte, lebo som si to vyskúšala a odpadla som a zistila som, že mám svaly na miestach, ktoré som si myslela, že tam svaly ani nie sú. A to je tá účinnosť. Takú som mala svalovicu. To je tá účinnosť. Vlastne na vibračnej plošine zapojíte 95% svalového aparátu. Keď ste niekde vo fitku, je to väčšinou 40%, lebo sa na niečo sústreďujete. Dobre, a ešte si ukážeme v závere teraz brúško nám ukáž. ďalšie brúško, to mi ukáž nám brúško. Áno, to tiež je najžiadanejšie. Zase úplne základný cvik pre úplných začiatočníkov. V tejto chvíli vlastne nám zabera jak chrbátik, tak brúško a vlastne v podstate len sedíte. Áno. Hej, ale naozaj tou vibráciou sa vám zdá tá minúta a pol šialene dlhá. Ukážeme teraz pre stredne pokročilých cvik, dáme nohy hore. V tejto chvíli je to ešte silnejšie na brúško a na chrbátik a daj úplne pre pokročilých. Je ešte Kika pokročila? Je. Kika je veľmi pokročilá, môžeš nám ukázať aj na šikme brúšne svaly. Tiež veľmi pokročilý cvik, tu už naozaj človek musí byť trošičku natrenovaný, aby naozaj tie šikme brúšne svaly sa zapojili, aby hlavne udržal tú rovnováhu. Dobre, Dagmar, ja už som teraz zničená len z toho, čo robila Kika. Ako často? Záleží zase, ideálne 3-krát do týždňa statický tréning. Ak máte dynamický 2 až 3-krát. Dynamický tréning už je naozaj je pre ľudí, ktorí sú zdraví. A začiatky určite 2-krát, počasie, keď 2-3 mesiace trénujete, môžete 3-krát do týždňa. Dobre, a teraz na ten začiatok sme si povedali, že je asi lepšie, keď pôjdeme sa nechať niekým poučiť, ukáže nám nejakú sadu cvikov a keď budeme cítiť, že už sme zase možno v tých ľahších cvikoch dobré, znova prísť a nechať sa naviesť na tie ťažšie cviky. Dá sa to robiť aj týmto spôsobom. Ak kúpite dobrú vibračnú plošinu, ktorú máte doma, ona tu väčšinou má základný statický tréning, kde vidíte obrázky, ako môžete cvičiť. Vo chvíli, keď ste staticky, je to v poriadku. Ideálne je, keď dojdete za trenérom a úplne najideálnejšie je, aby ste dynamický tréning cvičili priamo v kruhu s ostatnými ľuďmi, kde je viacej vibračných plošín, kde vás celú dobu trénuje vlastne ten tréner. A hlavne sa motivujeme navzájom, pretože chceme byť také dobré ako vedľa Kika alebo ako vedľa Dagmar. Možno na záver len jedna odpoveď na moju otázku. Po akom čase, pretože mnohé z nás čakajú, že dnes začnem cvičiť vibračnú plošinu a na budúci týždeň som ako my tri? Prečo nie? To znamená, aký časový horizont, kedy to môžeme vidieť? No, ja práve som hovorila, ja mám 13 rokov skúsenosti. Ja som si, že máte 13 rokov, lebo vyzeráte trošku staršie. Trošku, ďakujem. Ale iba o 5 rokov. 13 rokov skúsenosti v tomto trénerskom vlastne cvičení. Toto je tá najúčinnejšia vec. Behom mesiaca naozaj je vidno na klientkách zmeny. A oni ich same cítia už po prvom cvičení, pretože tým, že sa tá lymfa vlastne vyprázdni, tak väčšinou ženy už po prvom cvičení naozaj cítia, že tak ako splásli a hneď sa lepšie